Zdravím vás, vítajte pri skôr kritizovaní než chválení nejakých komiksov. Ale prečo vám ukazujem práve tieto dva komiksy? To je možno otázka, na ktorú sa pýtate. No, Kapitána Ameriku preto, lebo tohto hrdinu asi nepoznáte, je to Bucky Barnes. Potom je to známy ako Zimný vojak a tento Zimný vojak som sa informoval, že bude aj v ultimátnom komiksovom komplete. A dneska som bol pripravený skúpiť si Avengers rozpad, ale zarazila ma cena. A čo možno aj vás odradí. X-Men som vám vravel, že stál 5 €. Dobrý komiks a aj lacná cena. Reku, tento som nemohol odmietnúť. Pred ním Spider-Man, toho som nemal, stalo 2 €. Takáto knižka. A teraz Avengers rozpad stojí 10 €. Možno by som vám aj bližšie k tejto knihe povedal, ale jednoducho je tam toho strašne veľa. Dá sa to pochopiť, ale je to moc... Ani obsah o tom není písaný, ale neviem, či si túto knižku budete chcieť kúpiť, ale ak áno, tak stálo možno okolo nejakých 36 €. Neviem, koľko stála. Ale mne sa tak vidí, že stála 36. Neviem. Ale bola drahá, asi tak 36 € a toto je iba prvá. Sú 3. Ale to by ste si museli kúpiť, alebo niekde zohnať. Ešte sa to dá kúpiť v knihkupectvách. Je to písané formou komiksu. Ukážem vám. Toto je Zimný vojak. Veľmi pekná kresba. Toto je Tesseract, ten sa objavil aj v Avengers. Tak. A potom som ešte získal, keď som bol v Rakúsku, takýto komiks. Volá sa to Marvel Adventure Superheroes Fusing. Spider-Man. Ako vidíte, tak som ho mal zadarmo. Hulk a Iron Man. Škoda, že je to písané nemecky a v úvodovkách... No, P som rozumel. Ale keďže chodím na nemčinu, tak nejakým som porozumel. Toto je skôr taký komiks pre menšie deti, čo obľúbujú psy. Ale jednoducho veľmi ma to zarazilo, že že už není. No, ešte som sa potom dozvedel, že bude ešte jeden X-Men, konkrétne bude X-Men tento The Young X-Men Dark Phoenix, čo už museli samozrejme preložiť. Ale skôr som vám volal iba kvôli tomu, že asi sa trošku neskôr dočkáte Avengersu. No, iba toto som vám chcel povedať. A čo sa tejto knihy týka, tak takéto obaly tam sú... Akože kresba veľmi pekná, ale...
potom ešte dobrý Ultimates, Ultimates 2, Tajná válka. Takých je veľa. Stačí len, keď si nejakú takúto zoženiete. Viete, aj kvôli tomu som si chcel kúpiť Avengers, pretože to je dlhý príbeh. No, tak zatiaľ s Bohom. Uvidíme sa pri Avengers rozpad.